V druhej časti rebríčka si pozrieme zvyšných 5 cvikov zo série toho najzbytočnejšieho, čo ľudia cvičia v posilke. Pripomínam, že medzi kritériá patril efekt na budovanie svalovej hmoty. V prvom videu vysvetľujem bližšie alebo si prečítaj tieto faktory. Externá rotácia je síce skôr rozcvičovacím cvikom, to ale neznamená, že nevyužijeme gravitáciu vo svoj prospech. Záťaž tu pôsobí zvislo dole, kompenzujeme pohyb inými svalmi, pričom my potrebujeme, aby išla horizontálne proti rotácii, čo nám umožní odporová guma alebo kladka. Predpažovanie ako také nie je zlé, ale vzhľadom na to, ako veľa cvičencov cvičí túto menej efektívnu variantu s jednoručkami, tak to si dávam tiež. V dolnej polohe nemáme žiadny odpor, čo by vyriešila kladka zo spodu, alebo môj favorit proste zaradiť komplexný cvik v podobe ťažkých tlakov, ktoré predná deltizácia dá dostatočne. Drepy na bosu nie sú vhodné z pohľadu hypertrofie, ale ani tak celkom nie v tréningu stability, možno si nájde miesto v rehabilitácii. Minimálne využitie je preto skôr zvoliť variáciu pistol drepu, čiže drepu na jednej nohe, napríklad aj s držaním pre menej mobilných. Lepší pre silu, funkčnosť, stabilitu, rovnováhu a teoretické aj pre rast svalov. Pullover patrí medzi retrocviky a mal by ísť do zabudnutia. Žiadny odpor v hornej časti, riziko zranenia spodného chrbta, ťažšie sa progresuje váhovo a celkovo sa tu ťažko preciťuje sval. Za to kladka poskytne konštantné napätie, plný rozsah pohybu, ľahšie sa vykonáva a je bezpečný. Krčenie ramena trapez je veľmi rozšírený cvik, problém je tu opäť s odporovým profilom, slabá stimulácia v kontrakčnej časti, čiže v hornej fáze. Využite radšej lano na spodnej kladke alebo cvik z úplne iného súdka príťahy z oporov, ktorý okrem trapezov zapojí aj romboidy a zadné ramená a odpor pôsobí prirodzene proti smeru kontrakcie. Stabilizovaná poloha zabezpečí čistejší